Prvé riadne zasadnutie poslancov Mestského zastupiteľstva Skalica malo na programe iba niekoľko bodov a trvať mohlo iba niekoľko desiatok minút. Napokon tomu tak nebolo. V úvode rokovania poslanci vzali na vedomie správu o činnosti dobrovoľného hasičského zboru mesta Skalica za rok 2015 aj v prítomnosti náčelníka zboru Jozefa Dermiška. V ďalšom bode programu poslanci vzali na vedomie vyhodnotenie investičnej výstavby za rok 2015, ktorému sa podrobnejšie budeme venovať o týždeň. Nasledoval návrh na rozdelenie finančných prostriedkov z neinvestičného fondu mesta Skalica na športovú činnosť pre rok 2016, ktorý bol schválený v celkovom objeme 87 985 eur pre 17 športových klubov a oddielov. Okrem správy Komisie pre kultúru, cestovný ruch, miestne tradície a družobné styky, kde boli poslanci jednotne za, boli veľkou väčšinou zobraté na vedomie hodnotiace správy činnosti jednotlivých komisií Mestského zastupiteľstva v Skalici za rok 2015. Niekoľko nejasností a nepresností sprevádzalo predložený návrh na odvolanie člena komisie, voľbu predsedu a členov komisií pri Mestskom zastupiteľstve v Skalici a preto bol na základe poslaneckého návrhu tento bod z rokovania stiahnutý. Posledným bodom rokovania boli tradičné návrhy na zmluvné prevody nehnuteľností. Nasledovala diskusia, ktorá napokon zdvojnásobila dĺžku rokovania. V rámci nej sa hovorilo iba o jednej téme – o stave a požadovanej podpore pre hokejový klub HK36 Skalica. Tejto téme sa venujeme v samostatnom príspevku. Pripomeňme ešte, že ďalšie naplánované rokovanie poslancov Mestského zastupiteľstva Skalica bude v stredu 16. marca.